No hej, to je normálne taký nový pozdrav odo mňa. Neviem, čo sa tu stalo, neviem, či tí chlapci z CSNA majú normálne nejaké, akože, obdobie. Nejaký flawless victory, ty vole, stream, divaj sa, normálne ďalší CSNA, ďalší s takým replyom, že no hamba neuverejniť. Tentokrát Massachusetts. Messina je tuze dobrá lodička, chytil dobrý matchmaking 6-8, ale veď matchmaking môže byť dobrý, ide o to, jak to zahráš. Uvidíme, ako to zahráme, ja teda viem, aký je výsledok, ale teda ako sa k nemu dopracujeme, keďže videli sme poslednú dobu, posledných pár týždňov videa, kde teda výsledky boli famózne, ale že famózne. Len teda spôsob, akým sme sa k tomu dopracovali, nebol vždy okula hodiaci. Slušne povedané. Takže ej, takoj. Informácia updateová o chorom psovi, no chorý pes, akože ma sere, už. 3 dní nechce jesť pravidelne, proste, ona si vyberá, kedy sa naje, takže ako tie antibiotika, čo je treba dávať, ty vole, to je proste ako... Chápeš, normálne mesová konzerva, do toho špeciálna mesová konzerva ešte s lososom a jahňacím, do toho lososový olej, aby sa ľahšie teda vyprázdnila, keďže má zapalenú tie žľazy, má tam fakt ťažký zápal, kokos, a do toho im to ešte prelievam gulášom alebo vývarom, to znamená, že to není len akože málo, a ten pes normálne, jeden sa za tým ide zadrhnúť, táto akože... Tá by zjedla ešte aj tú misku z toho a tá druhá, zrovna tá chorá, ktorá potrebuje byť najedená pred antibiotikami, tak tá akože, ona si ľahne, že ona nechce, ona proste, ako, ona nemá chuť, ako teraz, kokosno sere ma strašne. Takže ju tu naháňam ako hovado, meranie teploty tiež super, to je akože pecka. Takže zase som, dneska som začal tým, že som po nej húčal, že nech sa okamžite nažere, ani bohovi, zabudni. Chvala Bohu, že v noci aspoň teda Natáňaša dojedla to, čo som jej nechal akože na večeru, tak to aspoň v noci dojedla, dúfam teda, že to bola ona, nie tá staršia. Ale tak akože tvárila sa teda, že asi je najedená. Takže dostali sme liečiky, začína sa nám to asi zlepšovať, nechcem to zakliknúť, ale vyzerá to, že sa to zlepšuje, takže... Bolo by fajn, keďže lieky máme len do zajtra, do štvrtka a potom vlastne 3 dní sme bez liekov a v pondelok ráno musíme ísť na... Keď tak na, reálne, že sa tomu hovorí, že na výter na histológiu, či náhodou to není až nádor, snad nie teda, lebo hafana by mi bolo strašne ľúto. No, takže dúfam, že zatiaľ to bude dobré, teplota nám tak nejak kulíše, hore dole ešte stále nie sme pod 100 úrovňou, kde by sme mali byť, takže akože fakt má teplotu od minulého týždňa, to je ako hodne veľa. Aj na psa, ne, už to nemá cez 41, už to má že 38, 4, mala by mať do 38, takže není to akože tá katastrofa, čo to bývala, ale... Ale akože stále to není tá teplota, ktorá by to mala byť. Toľko na úvod, takže stále sa trápime, stále bojujeme, ešte máme 2 dni na tabletkách, tak potom uvidíme, čo z toho bude. Každopádne, Massachusetts, vrátime sa teda k replayu, informácie o psovi som poskytol aj ľuďom na YouTube, keďže na Twitchi o tom hovorím pomerne pravidelne, včera som možno nerozprávala, ale o psíkovi, ale normálne sa ma na to ľudia pýtajú, tak tam odpovedám pravidelne, tak aby náhodou, keby niekto chcel update na YouTube. Že toľko to moje aktuálne domáce starosti, teda keď nerátam to, že firmu nám samozrejme obnovili, kto náhodou nevie, a len teda akože zabudli nám obnoviť všetky prístupy na všetky štátne úrady a inštitúcie, takže... Krásny výstrel do West Virginie, To som nečakal, ako čakal som, že zapadne jedna, ale dve rovno za 30, parádny. Takže, je lovely. Myslím, že sa to aj Virginii páčilo. Myslím, že aj tá si pošušňala na tom, to bolo hodne príjemné. No, takže v podstate oficiálne už zase som zamestnaný, teda stále v tej istej firme, chvala Bohu, ale akože robiť nemám kde a čo, pretože ako nemám kde a čo, kým nebudú prístupy, tak nemám čo robiť, no. Keď som pred chvíľou riešil s úradmi, tak chýba mi ešte jeden prístup a mohlo by to byť OK, ale... Ale samozrejme, ako uvidíme. Kámo, cez čo ma ak trafí 2 granáty za 8000, to je pekné. Bohužiaľ, ako musím povedať, alebo chvala Bohu, alebo Bohu dík, alebo nazvite to ako chcete, ako byť osmička bitevka medzi proste šestkami, sedmičkami je obrovská výhoda, ako tie lode na tých low-tieroch, oni fakt bohužiaľ ani pancírovo, ani armor pancier
no chance a vaše delá vás ich proste budú krájať. Takže fakt tie lode proste sú v tomto strašne, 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 strašne v nevýhode. Čože teda ako veľká, velikánska škoda. Máme kill sekundárkov, dobre. Takže začali sme takto, že kill číslo 1. To musím teda povedať, že tam nám na boku niekto vyžral ešte jeden kill. Len tak, akože mohlo nám to tam padnúť. Není špatné, 55 000 killeček sme dali, tu sme si postali trošku za kopečkem. Na to, že tam boli len 3 bitevky a ešte k tomu v podstate okrem toho Veneta tam boli 2 6-ky, tá Virginia a ten Repulse, tak ako nemuseli sme čakať, ale však ako účel svetí prostriedky. Takže tak. Meska bývala top loď, alebo budeme či ešte stále, ale proste Massachusetts bola fakt super zábavná. To je presne z tej trojice North Carolina, Alabama, Massachusetts, tak z toho doslova, že najzabavnejšia bola tá Massachusetts práve. Pretože Alabama má nič navyše, de facto Alabama nemá, tam sa hovorilo, že Alabama by mala mať akože najlepšia Ačka, ale v preklade väčšina mi došlo, alebo väčšinou ľudí došlo, že North Carolina je proste na tomto lepšia, dokonca sústreli diel na North Carolina sú lepšie ako na týchto dvoch lodiach, kdežto tá meska mala výhodu práve v tých sekundárkach. A tie americké sekundárky nie sú úplne najhoršie, takže tieko malo to tam nejaký zmysel, no čo tá Kaga? Kaga nám to spomalila kámo a vytočila mierne. Čož trošku škoda, keby Kaga pokračovala kúšťok ešte rovno, tak by to mlasklo na jednu podľa toho, ako to tam letelo. Tak Kansas nám stojí úplne broadside, ten akože čaká, 3 sekundárky úplne obstreluje každého, koho tam môže, ten ich tam tlačí dopredu. Ten pochopil, že osmičková bitevka medzi šestkami, akože hey, too much Terminator a ideš. I'll be back. A ideš. Get to the chopper. A podobne. No, čo s tou Kagou? 4 zapadli, dvojku sme jej nehali. Oj. Dojde nejaký výžer, niekto nám výžere Kagu. Poďme ju doklepnúť. Na tej Kage máme slušný nádiel damage'u. Ale tie sekundárky s tou tripica kámajú tam režu. Tripic nám vyžral Kagu. Okej. Okay. Veneto aj s Kagou zabili spätne Tirpica, takže vyžírka Tirpic, ktorý vám to robil bordel, už nebude. Fajn. No a teraz ma celkom zaujíma tá situácia, ktorá nastane od tejto chvíle, pretože vy teda netušíte, ako to dopadne a ja mám normálne nutkanie vám to prezradiť. Normálne rozmýšľam nad tým, že či vám to chcem alebo nechcem povedať, Podľa replayu, asi vám to prvýkrát v živote prezradím, podľa replayu. Možno niektorí z vás tušia. Tí, ktorí tušili, odpovedali si správne, tak teraz vám prezradím, že podľa výpisu pán s nickom DJ Milek od tejto chvíle zabije všetkých enemákov, ktorí sú na mori. Skončí s 8 killmi. To znamená všetko červené, čo tam je, zabije. Tak to sa strašne rád kúknem, kámo. Ale je pravda, že má tam dve dedečka, že hrnie to dopredu, ale toto znamená, že v podstate zabije všetky enemanské lody, no to si to už, no keď si zoberiem, že vyžrali ti lietadlovku, vyžrali ti ten krížnik, kámo, tak to si mohol mať rovno 10, to si pamätám, že 10 kg mal Homer na Massachusetts, keď sme to testovali, keď to došlo. A to teda on to hral úplne inak, on to hral akože za kempenec jeden, nechal tankovať, ale to mal šialene dobrú bitku, lebo doslova za ňo tankoval jeho tým, ktorý nevedel vôbec strieľať. Pokiaľ si dobre spomínam na replay, ako nič. On sa tam doslova, že poslal za vlastným týmom, postavil sa dobre a jeho vlastný tým nevedel nič trafiť. Takže akorát fajne za ňo tankovali damage, on si fajne, ale dával ich tam dobre. To bolo 10 kg, to si rým, koľko 10 kg dať na hru, že to už je nereálne. No a teraz pozerám, že by sme mohli mať takisto 10 asi. Dobre, 900, to by sekundárky mohli doklepnúť bez problémov. Teraz by to chcelo otočku, už na tú druhú lodičku, dobre, tak to máme číslo 3, no šialne ma to zaujíma. Ty utekáš, Tone na teba dáva lietadielka, ok. To nebola tam, T61 máš za prdelou, jednu torpedku asi dostaneš, tomu sa asi nevyhneš. No, je to tam, jedno za 1300, úha, mocné torpedo. Kam sa znám tam otáča, preč? A, tam máme tečko, dobre, tak poďme, rýchlo premeráme na tečko. Sekundárky. Sekundárky! Sice ako na čo po tebe kričím, keď si ich všetkých zabil, ale dobre, no tak. Sekundárky! Prečo to nemáš zaberané? Do piči.
Ježiš, no zap to už. Poď. Táto letí, kokot, ešte je zlepenie. Mama, tak to aj keby tam tie sekundárky neboli, kámo, tak toto bolo hodne nechutné. Pekne, tak kill číslo 4. No toto je... Tak na toto sa normálne... Normálne som taký spokojný, že som vám to povedal, môžem to komentovať úplne bez hanby, že nebudem naťahovať. OK, Kansas ten bro... Inak kokos chudá Kansas, ľudia, celá tá lajna... Celá tá linia tých proste amerických biteviek, to je proste čistý šrot, fakt. Jako sorry, ale... Ja keď vidím Kansas, Minnesota a hlavne Vermont, to sú pre mňa... To je normálne Sodoma Gomora na mori. Citadelka do Veneta. Úha, napravo máme Tone. Tone, križník napravo. Bol. A, výborne, všimol si. Super. Sekundárky, manuál zamerať, halo, niečo. Inak Pesty Moiser, ktorý má West Virginiu, sa háda, že v živote stylom 8 ako bitevkou nehral medzi šestkami. Ja bych normálne si asi pozeral jeho profil, že či to tak vlastne je. Tone vytočilo, Tone going for a swim, to znamená, že išiel som si zaplávať, chalaň. No pekne, na to nejdu sekundárky. Naháňa nám Lexingtona. No. Tone vie, čo robí. Tone vie, odkiaľ je tá najväčšia hrozba, že zrovna dostať z bitevky. Toto si mal dať viacej doľava ten výstrel, ako bolo evidentné, že točí. A čo povie hra a RNG? Že si trafil doprava, dobre. Lebo už niekedy fakt sa až bojím komentovať, že vidím, kam človek strieľa, že strieľaš, že niekto namerí na prd a vystrelí na prd a nakoniec tá hra si povie mu, kamo, vyráta mu to a dopadne mu to na loď, že prosím. A potom, keď vystrelíš perfektne na tú loď, tak odrazu tá hra sa tvári, že ne. Dobre, mierne nadvihnuté, lebo je vyuhľovaný. V poriadku. No, a teraz sa kúkneme na citadelku. Aspoň jednu, poď, nebude? Jaj, to je škoda. On sa stihol otočiť, medzi tým kráľa Lexingtona. V našom prípade je to dobré, že nám zabili lietadlovku. Nerad to hovorím, ale práve v tom prípade, že my vieme, že sme dali tie killy, tak ako samozrejme ty ako osmičková lodička nepotrebuješ mať ďalšie osmičkové lodičky, ktoré by ti tam akože eventuálne vyžierali tvoj damage, ktorý si môže spraviť a tvoje poškodenie. No, tak toto by mohlo byť krásne konečne. Je to tam, hurá, výborne to zapadlo, perfektus. Krakeňák doma. Krakeňák doma, 141, bože, to je krásne, to som sa až normálne naťahol z toho, no. Inak toto, keď bude počuť bomber, tak toto bude zase strašný zvuk na tom DS-ku. Veneto nám ide dopredu, Panzer Mike, neviem, čo to je to. Jak sa dočíta až ten koniec jeho niku, každopádne toto bolo také, že fajné. Fajne. No poď. Toto ešte dobucháme, už aj Karolinka tam došla. Tá zelná tanko jedinú plnú lodičku od Enemáko a tejto Veneto. Dobre, pozeráš sa, premeriavaš, pekne ty. Normálne ti fandím, ale toto bude ono. Ide krásne tak brocet, že tam stačí RNG, jedna citadelka, k tomu jeden granátik a sme doma. Poď tam. Jo, tak dobre, no, 4 Európeny. Tak nič. Ale akože, fandil som ti. Jako, nemôžeš povedať, fandil som ti. Fakt, ako. Toto bolo pekne, toto je presne to, čo hovorím, že môžeš si teda zamerať to ľudičko ako potrebuješ, ale keď tá hra si proste povie, že sorry, ako, teraz ti to nedám, tak ako, no, neurobiš nič. Veneto ti kámo ide okolo ostrova, radšej by som počkal zistil na Veneto, použil lietadla zajeba Veneto, ale dobre. Ty si bral Kansas, nadávať ti nebudem, keďže hovorím, viem výsledok, tak asi ti to vyšlo, asi ti to nevyžrali, chvala Bohu, Karolina zomrela na Veneto a Bismarcka, to je pre teba dobrá vec. Kansas sekundárky, to je chudák, bohužiaľ. Tu máme akože Veneťák a bokom. Krásne, no toto je pekný výstrel, tento by tam fakt už mohol zapadnúť. No, je to tam. Je to tam, kill číslo 6. Takzvané velice pekné, very nice a very nice. A ideme na Kansas, na zamerané sekundárky. Inak normálne vo väčšine prípadov väčšina replayov, ktorá mi kedy z Massachusetts došla, bola o tom, ako sekundárkami trhali enemákov. Toto je snad prvýkrát, že fakt pozerám Massachusetts, ktorá ich zabíja delami. A nie primárne sekundárkami, ale veď ako... Dívaj sa, aké to hnusné ten Kansas, fuj ty! Kto toto robil proste, Wargaming, to je nejaký hnusný spredu. To je jak tá Kalifornia, to je normálne tvoj tajbl. Taký hnusný, veľa na to vôbec pozerám takú loď. Hnusná, odporná americká druhá linia bibliček. Fuj, tajbl.
Úplná pičovina, úplne nechutné to je. Najhoršie na tom je to, že tie delá, akože oni im dali, že strašne super silné delá, že väčšie ako má normálna lajna, ale samozrejme im k tomu narvali taký strašne pomalý reload, že aby si s tými delami akože doslova musel trafiť niekoho akože rovno po čuní, lebo inak akože no chance. Sekundárky máme aj na Kansas, Lexington ešte má jedno, a Lexington prežil, on normálne dožil, ja som to aj zabudol. Tak to je škoda, že Lexington žije. Čo sme práve trafili? Tak toto si mal šialené šťastie, že si ten kill dal. Pane Bože, to si mi strelal na komín? To si ho chcel zohnúť, aby sa mu udusili námorníci na tej palube? Čo to bolo za výstrel? Dobre, Bismarck samozrejme akože Citadelu nemá v tomto prípade pod tvojim uhlom a pod tou blízkosťou, takže to maximálne normálny damage, ale sekundárky by ho mali doebať, pretože... Prečo ich teraz nemáš manuálne zamerané? To mi povedz. Je to síce posledná loď, ja to verem, ale... Jakože veď manuálna sekundárka je lepšia ako nezameraná sekundárka, hlavne keď ich tam manuálne máš. Aj podľa toho skillu, čo ti dole svieti, takže... Nechápačky prečo, ale dobre, už si možno povedal, že posledný a už si bol tak vyhúkaný, že 7 kg. Máme dobre, no neboj, bude aj 8, ja to viem, ty to vieš. Teda ty si to ešte nevedel, ale kam, dívaj sa kam mieri. Ah, jaj. No ja no, a teraz ten broadside. Zasa. Úplne šťastie, že nevystrel Lexington, nech by ti to ten Lexington normálne vyžral, no kámo. No, tak ti poviem, ako tušíš, že ti poviem, výsledkovo, akože famózne, prečo mi to hodilo takto, neviem, dobre. Výsledkovo famózne, musím povedať, že ako toto je výsledok, že fakt sa nemá za čo hanbiť. 8 kg je 8 kg. Teoreticky si mohol mať 10, takže poviem ti to, čo tvojmu kamarátovi včera, pánovi Klidovi, že mohol si mať oveľa lepší výsledok, mohol tam byť tých kilov viacej, ale to je len tak for fun, lebo ti to vyžrali. Na druhej strane zase tie posledné 2 kg si zase mal šťastie, takže možno to je tak, ako to malo byť. 237 je pekný výsledok na 8-čkov bitevku, úžasný, 8 kg je ako bez konkurenčných, XP a kredity není o čom. A base XP na to, že si bol vlastne top tier medzi šestkami, mať skoro 3000 base XP, to hovorí same o sebe, že ako well played, pane, well played. Preklad je výborne zahrané, alebo veľmi dobre zahrané v tomto prípade. Boli tam také jemné chybičky, krásy, také malé neduhy, ale ono v podstate ti to prepáčime, pretože 8 kg je 8 kg, takže tak. Ďakujem pekne za poslanie replyu, dúfam, že si to milí a vážení diviaci užili. Ďakujem to zväčším, lebo vidno, že raz má niekto monitor, ktorý má 15 palcov a toto musím oné rasterovať a toto má zase niekto 32, ako je to veľké. Takže niekto to má fakt v obrovskom rozlíšení, chvála Bohu, aspoň si tú hru pekne užíva, tú grafiku, ktorá je v tej hre. A každopádne mu to veľmi dobre funguje, takže gratulka, ďakujem za pozeranie a za poslanie a nezabudnite, posielajte replaje, lebo došlo ich síce šialene veľa, ale ako ne všetko je na uverejnenie, takže aby sme mali čo uverejňovať, tak snažte sa, hrajte sa a majte sa radi a kto hraje nezlobí a vidíme sa a počujeme sa na streame. Čau.